že si bezdomovec, máš veľmi peknú vetrovku a drahú. No tá značková, viete, čo stojí nejakých 500 eur, 600 eur, nie? Tá vetrovka. Patricia to bola vetrovka. Ona, Páne Bože, Adamko, donesla som ti polievku. Normálne mi donesla polievku. Automaty, kedy si hral? Ale automaty, kde si bol? Automaty, kedy som hral, ja ti poviem, ja automaty nenávidím. Nenávidím automaty a nenávidím preto ani Blanku niekedy za to. Preto sa s ňou aj kvôli tomu hádam. Poviem ti pravdu. Nebudem ti klamať. Chápeš? No. A keď ty to robíš, Lucy, tak je to veľmi smutné, pretože tie peniaze môžeš využiť na niečo iné. Ale ak to začneš robiť, tak budeš to robiť viacej a viacej a viacej, tak môže sa stať, že tvoj vzťah sa rozbije. Kvôli tomuto tu. Nerob to. Nerob to. To už keď chceš hodiť do automatu, zavolaj Adamovi a povedz, Adam, pošlem ti na účet. A ja ti dám svoj účet. Ja sa s ňou kvôli tomuto hádam. Pretože ona už tak robí, že ona ani nespí doma.